Pane Bože, odpusť mi tieto slova, ktoré teraz použijem. Ale je to bohužiaľ tak, v 90. rokoch boli na palubách aut, takéto autotelefóny a mohli ste takto volať kamarátkam, frajerkám alebo rôznym iným pič. Haló, tak čo, vidíme sa? Dobre, nachystaj sa. A vaše ženy o tom nevedeli. Teraz je dobre, teraz je dobre. Tu je dvojka. Trojka, poďme. Teraz je veľmi dobre. Pozeraj. 120. 130. Dobre, brzdíme, brzdíme, brzdíme. Ty kokso. Fú. Takže posledná jazda a vidíte, že je tu nejaký takýto pazvuk. No, kamoško, tak budeš mi aj chýbať a verím tomu, že na jar nejaké jazdy zase dáme. Ľudia, tento rok som spravil na tomto Diablovi, viete koľko kilometrov? Vyše 7000 a to mala byť víkendovka. Takže posledná jazda a takéto zvuky. Vidíme sa na jar. Čaute.